Tak zdravím. Dneska všetkých kaprárov s takýmto zase úlovkou, ktorý sa nemestí do podložky 100 cm. No, takže 20. Neviem presne koľko, ale ryba jak cumel. To bol súboj. Včera som hovoril, že náročný, ale toto bolo ešte ťažšie. Behol do Trstín. Takže ledva. Vyťahol som mu odtade. No a čo chcem povedať? Ja, že zabral z toho miesta, čo už aj včera bol záber, čo vlastne chodia zábery. A dneska som skúšal iné boily z 24 Carpson. Nejaká rybacia príchuť. A dal som tam malú popku Devil. A proste prišla táto ozruta. Že hlava, huba zdravá, chvostisko, brúšisko. Tak sa veľmi teším. Nádherný súboj. A ideme ju pustiť. Tak nech sa aj vám darí. A treba skúšať vlastne, chcem povedať, že ale je ťažká. Chcem povedať jedno, že ty kokšo, toto je asi dnes, tento rok najťažšia ryba. Tam má možno aj 25. Kúrnik. Už musím kúpiť váhu. Lebo tu padajú rekordy. No, nazdar fešák. No a chcem povedať jednu vec, že hej, keď jedno miesto ide, druhé nie, tak treba aj na vyskúšané boilies, tak treba trošku posunúť pár metrov inde a možno tam to bude, takže zatiaľ mi funguje iba jedno miesto a s tým druhým ešte budem musieť pracovať. No, tak peknú nedeľu ešte všetkým a skoré uzdravenie, Igor. Čau.